Neuveríš, čo tu mám. Hit alebo fail. Tento Special Jumbo card set sa dá kúpiť iba v Japonsku a mne ho odtiaľ doniesol jeden známy, aby som ho otvoril. V boxe nájdeš túto krásnu Jumbo kartu, jednu mincu, This thing is massive. dve klasické promokarty a 8 boostrov Mask of Change. Tak poďme na to a nezabudni mi dať like a follow, ak sa ti páči môj content. Balíky budem rozbaľovať po 4, tak sleduj poriadne, aké karty vyťahnem dnes. Super, Okay. aspoň malý hit. Wow, ďalšia skvelá karta. Teraz poďme na zvyšné boostre a do komentu mi napíš, ktorá karta ťa z tohto boxu zaujala najviac. Výborne. It was Krásna Art Rare karta. A to je všetko. Dnes to hodnotím ako úspech. Pre viac pack openingov ma sleduj aj na budúce.